Volám sa Edward. Som asasín. Spoločne s mojim bratom sme v ráde asasínov. Môj brat je ten mladší, volá sa Arno. Práve spadol z oblohy, kde sa sejbol. A tuto je hrozne veľa dedinčanov, ktorí tu... Ja som našiel taký Edward, ktorý... Ja som vedel, že to je creeper. Bože, sviniar. Žiadne také nič vybuchovať nebude. Tam je jeden pri dedinčanov. Creeper? Hej, Ja ho pri dome. sejmem. Nesmie vybuchnúť. Je mŕtvý, ja som ho zabil týmto. Ahoj, Michal. To peko. Tu iba jedným? No, Ty vole, bacha, aby si mňa netrafil. Tak fajn, ja si to idem tiež nájsť. Aj knihy. volá sa to... Á, tak, našiel som to. Sakra, jo to. Jak to, že to nevyhadzuje? Jak to, že to ne... What? Ktoré to bolo? To posledné to nie je. Ktoré to je? Ako sa to... Ktoré to je, sakra, povedz? Aké farby to je, prosím, povedz. Také... Toto. Takýto. Také jedno modré. Počkaj, buď toto. To. Áno, to je ono. Áno, je to ono. Šťastný nový rok. Konfety, rozdávame konfety. Šťastný nový rok. Rozdávame konfety. Have a leave, I can fly. Have a leave, I can off the sun. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Have a leave, I Šťastný can nový fly. rok. Have a leave, I can off the sun. Nič ste nevideli. Nič ste nevideli, lebo ste mŕtvi. Aha, gogový plyn. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok, rozdávame. Nápoje, ktoré Dieliť motorko. týždenne rozdávame 9 motorkov týždenne. Toto je brutál. Sakra, necháš to pokontovať. Že tam je jeden. Ahoj. Už ty to po mne hádžeš. Furt to mám v sebe ešte. Počkať. Ty sviniar jeden. Idú po tebe štielky. Šťastný nový rok. Rozdávame dieliť motorko. Stále na teba hádžem. A vieš, že ja čo si hľadám? No, efekt. Kde je tá neviditeľnosť? Ja viem. Motor. To je ťažkosť. Už viem. Skákanie. A mám to. Tak, mám to. Ja už som to našiel. Aha, chodia iba topánky, čo chodia. Aha, ja som iba chodiaci topánky. Čo to je, Michal? Ja sa volám Moni, Edward, ale však dobre. Volám sa Edward, ale však dobre. Je to na... Počkaj, na ktorom som to našiel? Neviem. Choď dole proste a nájdeš to. Koľko to mám ešte? 8 minút to má. A tuto, v tomto druhom by to malo byť. V druhom skúšaj. Tam, kde máš napísané Invisible, ale však tam, kde máš Invisible napísané, tak
topánky do akcie. Jač. A topánky iba takto posilne. Hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Topánky idú zdať Assassin pád. Assassin pád. Au. Iba topánky vliezli z vody. Topánky kráčajú sami po chodíčku, okolo lampy sa motajú. Takže, tam je akési flaška lítajúca. A tu sú topánky chodiace, čo nie je divné. Ne, nechaj ma. Šťastný nový rok! Nechaj topánky na pokoji. Ja, pomoc! On mňa chce zabiť, topánka. Tvoj, ja, pekla, do pekla, pomoc! Šťastná udica! Ty si pako. Nechaj ma. Nechaj ma, počkaj, stoj. Počkaj, čo? To sa mi zdalo, alebo tam čosi bolo.